Dneska vás vydám u videa, ktorého bude tutoriál, ako sa naučiť terén. Pozerajte. Idem a skočím. Niekedy si sadnem, niekedy sa potknem, niekedy mi to ide. Dobre, najprv sa potrebujete rozbehnúť. Urobíte len ako zajko. Teraz urobíte to isté, ale iba trošku skočiť. Teraz prejdú. Hop. Skočím tak. Hopa. A hopa. Teraz. Teraz sa rozbehnete a urobíte